niekto, kto sa ponáhľa vyslovene? Zase niekto kávu? Vyvolávanie vlastne farebných filmov v káve. Jeden taký človek na Flickr, ktorý som tam našiel, ktorý sa volá, že Heritage Futures, tak on vlastne s tým akože experimentoval, som to nikdy v živote nerobil, len som ho chcela počúvať. Dospeli sme k tomu, že najlepšie asi to funguje tak, že použijeme 3 lyžičky takéto sódy. Nie je to sóda bikarbóna, upozorňujeme, je to sóda na pranie. Kúpte si práškovú sódu na pranie. 5 lyžíc takéto nejaké instantné, lacné kávy. Kľudne si píšte akože 3 lyžičky sóda na pranie, 5 lyžíc instantné kávy, 100% vitamín C v práškovej podobe, pol lyžičky, že ten vitamín C by mal nejak sa podielať na tej jednozrnosti a tak ja ním moc nešetrím. To je na pol liter. Toto je roztok, ktorý proste namiešate a vylejete hneď teploty tej vody. Ja sa snažím zdržať tých 20-21 stupňov a hovorím 200 17 minút, 100 15. Nikde som nevidel poručené časy, ako vyvolať farebné filmy, ako čierno-biely. To je na pol liter. 3 lyžičky sóda na pranie, 5 lyžíc instantnej kávy, 100% vitamín C, pol lyžičky. Toto je malá lyžička, ak chcete, tak vám povyčím. Prvé, čo treba urobiť vždycky, je dostať z tej filmy do toho dánku. Robím vždycky tak proste, že si tam dám tú špúlku, zalejem vodou, odlejem si to do odmerky, zistím, koľko tam je. Všetci sa tam zmestíme, hej. Veľmi fajn vec je robiť to za stáleho miešania. Najprv si dám tých 15 lyžíc sódy. Si dám 25 lyžíc kávy. Sťažuje, že to strašne smrdí. Nerad by som tu bol katom a sudcom. No vôbec to nemyslím. Podľa mňa speciálne s vývojkami, ktoré si namiešate a hneď použijete. Doporučované kvedlanie prvú minútu nepretržite a potom každých 30 sekúnd. Kvedlanie znamená agifovať. Sa tým ovplyvňuje kontrast. Stopuje to niekto? Niečo okolo 10 krát, to zakvedlať čas pol minút. Nemám pocit, že by to tak kvedlalo, hej. Môžete samozrejme experimentovať s tým, že budete menej alebo viac kvedlať, hej. Tak sme na tom. Robím to vodou, nerobím to prerušovačom. Oplatí sa to určite robiť prerušovačom, keď niekto ste zvyknutí robiť prerušovačom, tak to robte prerušovačom. Ja aj keď vyvolám čierno-biele filmy, tak nepoužívam prerušovač, ale prerušujem len vodou. Ale hej, samozrejme, ako prerušovač je fajn vec robiť s prerušovačom. Ja proste nepoužívam prerušovač, ja prerušujem proste a treba prerušovať. Ten film treba ustaliť v každom prípade ustalovačom. Hej, ja používam pomácky, lebo je lacnejší. Radšej skôr by som prešiel ešte k nejakým lepším ustalovačom, lebo mi celkom záleží, aby tam ostal ten obraz. Proste máme ako čierno-biely film ho ustaliť. Potom to ustalovanie nechať prať. Necháte tiec vodu do toho tam, aj do otvoreného aspoň nejakú tú pol hodinu. Toto aký je strašne veľa ešte všeličoho ďalšieho, všelijakých proste pičovín. Každé ďalšie chemikálie, o ktorých nič nevie, tomu nepomôžu. Keď budeš počuť kliknúť, tak presne.